bol Dobšinský o 12. mesiačikoch. Bola jedna matka a mala dve céry. Jednu vlastnú a druhú pastorkyňu. Svoju mala veľmi rada, ale na pastorkyňu nemohla ani hľadieť, a to iba preto, že Maruška bola krajšia ako jej holena. Maruška nevedela o svojej kráse a tak si ani nevedela vyložiť, Prečo mater za každým zmraští čelo, keď na ňu pozrie? Myslela si, že je azda v macoche v dačom nepovôli. Nož kým sa holena iba fintila a strojila, po izbe premávala, po dvore presúšala alebo po, po ulici pretrčala, zatiaľ ona v dome riadila a macochva ju každý deň iba hrešila. Načože ja mám držať v dome peknú pastorkyňu? Prídu mládenci na vohľady a zapáči sa im Maruška a nebudú chcieť holenu. Poradila sa o tom so svojou dcerou a vymysleli také, čo by statočnému človeku ani len na umne zišlo. Jedného dňa, a bolo to hneď po novom roku, v treskúcej zime zachcelo sa holene fialky voňať. I rečie. Choď Maruša do hory a nazbieraj fialiek. Chcem ich mať za pásom, lebo sa mi veľmi zažiadalo fialvočky voňať. Aj sestra Milena, čo ti to zišlo na úm? Čo to takto slýchal, že by pod snehom fialky rastli? rástli? Vraví úboha Maruška. Ty pľuha, ty na nič hodnica. Čo ty máš čo odvrávať, keď ti ja rozkážem? Okrychla sa na ňu holna. Choď mi zo dverí, ak nedoniesie z hory fialky, zle bude s tebou. Macocha vysrčila Marušku von. Zachlopila za ňou dvere a zatisla záporku. Z nárekom sa pobralo dievča už len do tej hory. Snehu tam celé múry a nikde ani ľudská stupaj. Blúdila ona, blúdila dlho, hlad ju moril, zima triasla, už sa jej zdalo, že tam musí zahynúť. A tu zazrie pozdialiť svetlo. Ide za žiarou a príde až na vrch hory. Tam horí veľká vatra, okolo vatry 12 kameňov a na tých kameňoch sedia 12 mužovia. Traja sú starí, bielofúzy, traja mladší od nich a traja ešte mladší a traja najmladší. Sedia ticho, nemo, meravo hľadia do ohňa. Tí dvanácti mužovia, to boli dvanácti mesiačikovia. Veľký sečeň sedel teraz hore na najvyššom kameni. Vlasy aj fúzy mal biele ako sneh a v, dru v ruke držal kijak. – Na čože si prišla, dievka moja? Čo tu hľadáš? – Idem na fialky, odpovedala Maruška. Nie je čas chodiť na fialky, vedie sneh, vraví veľký sečeň. Hej, vedia viem, ale sestra Holena a macocha mi prikázali doniesť hory fialiek. Keď nedonesiem, zle bude so mnou. Pekne vás prosím, ujkovia moji, povedzte mi, kde by som ich nazbierala. Tu sa veľký sečen zdvihol, popošiel najmladšiemu mesiačikovi, dal mu do ruky kiak, a vraví. Bratku Brezeň, zasadni si hore na moje miesto. Mesiac Brezeň si sadol na najvyšší kameň a zakrútil kijakom ponad vatru. Vatra sa rozplamenila do výšavy, sneh sa začal topiť, stromčeky pučali, bola jar. Medzi krovím, schované pod lístkami, rozkvítali fialky. Kým sa Maruška spametala, bolo ich, ako by zastreli zem belastou plachtou. Chytro zbieraj, Maruška, chytro, prikazoval mladý brezeň. Naradovaná Maruška chytro natrhala a uľavila veľkú kitku. Potom mesiačikom pekne zaďakovala a ponáhľala sa domov. Čudovala sa holena, čudovala sa macocha, keď videli Marušku prichádzať. Otvorili jej dvere a vôňa fialiek zaviala po celom dome. Tiše si ich natrhala, spýtuje sa holena spúrne. Nož vysoko, tam na vrchu rastú pod kríčkami, dosť ich je tam veru, odpovedala ticho Maruška. Holena aj vytrhla kytku z ruky, priplasil na pás, privoniavala i materi dala privoniať. V druhý deň sedela Holena pod pecov a zachcelo sa jej jahod. Zvolala. Choď, Maruša, a dones mi z hory jahody. Jaj, sestra Milena, čo ti to zase išlo na úm? Či to tak doslýchal, že by pod snehom jahody rástli? Ech, ty pľuha, ty, na nič hodnica. S nárekom sa dievčina poberala do hory, snehu tam celé múry a nikde ani ľudská stupaj. Blúdila ona, blúdila. Tu zase je pozďaleč, zase to svetlo, čo včera. Za žiarov znova prišla až k vatre. Dvanácti mužovia, dvanácti mesiačikovia sedeli i dnes okolo nej. A čože si zase prišla, dievka moja? Čo tu hľadáš? Idem na jahody, odpovedala dievčina. Veď je zima a jahody na snehy nerastú, vraví veľký sečeň. Ej, veď ja viem, vraví smutne Maruška. Ale sestra Holena a macocha mi prikázali nazbierať jahody. Ak nenazbieram, so sa mi povodí. Pekne vás prosím, ujkovia moji, povedzte mi, kde by som ich nazbierala. Tu sa veľký sečen zdvihol, podišiel k mesiačikovi, ktorý mu sedel naproti, podal mu kijak a vraví. Brat Kulipeň, zasadni si na moje miesto. Mesiac zlipen si sadol na najvyšší kameň a zakrútil kijakom ponad vatru. Batra zblkla tri razy vyššie, Snehy sa vo chvíli roztopili pod kríčkami, ako by nasial bielých hviezdičiek a tie sa na vidomoči menili na jahody. Pozreli, zreli a dozrievali. Chytro zbieraj, Maruška, chytro, prikazoval peň. Naradovaná Maruška nazbierala takmer plnú zásteru jahod. Pekne sa mesiačikom poďakovala, a ponáhľala sa domov. Čudovala sa holena, čudovala sa macocha, keď videli, ako prichádza s plnou zásterou. Kdeže si ich nabrala? Spýtuje sa holena spúrne. A Maruška len ticho. už vysoko, tam na vrchov rastú, dosť ich je tam veru. Holena vzala jahody, najedla sa dosýta, i macocha sa najedla, ale Maruške veru nedali. Namaškrtila sa holena a na tretí deň sa jej už zasa žiadalo jablk. Choď Maruša do hory a dones mi červených jablk, rozkázala si. Jaj, sestra Milena, čo ti to iš, išlo na úm? Či to tak doslýchal, že by v zime zreli jablká? Ech, ty pľuha, ty na nič hodnica, čo ty máš čo odvrávať? S nárekom sa poberala dievčina do hory. V snehu tam celé múry, a nikde ani ľudská stupaj. Tu sa zrie zase to svetlo a za žiarov príde až k vatre. Dvanácti mužovia. Dobrí ľudia, dajte, že sa mi zohria, dajte. Si mama celkom zdrobila, prosila Maruška. Veľký sečen prikývol hlavou a spýtal sa. A čože si zase prišla, dievka moja? Prišla som po červené jablka, odpovedala dievčina. Zima je, nezrejú zime červené jablka, vraví veľký sečeň. Veď ja viem, hovorí smutne Maruška, ale holená macocha mi pohrozili, že ak nedoniesiem z hory červených jablok, sle bude so mnou. Pekne vás prosím, ujkovia moji, pomôžte mi ešte tento raz. Tu sa veľký sečen zdvihol, podišiel k jednému zo starších mesiačikov a dal mu do ruky kijak a vraví. Bratku Rujeň, zasadni na moje miesto. Mesiac Rujeň si sadol na najvyšší kameň a zakrútil kiakom ponad vatru. Vatra vyšla hla do sneh sa stratil, ale lístie na stromoch sa nerozvíjalo. Ožotnuté sa už z nich pomaly tratilo, bola jeseň. Nevidela už Maruška kvety, ani sa po nich neobzerala. Hladela len po stromoch. A naozaj, tamto je jabloň a vysoko na nej na konci konárov červené jablká. Ráňaj, Maruška, chytro ráňaj, prikazovala Rujeň. Maruška potriasla jabloň, odpadlo jedno jablko, potriasla druhý raz, odpadlo druhé. Vezmi si, Maruška, a bež chytro domov, volal Rujeň. Uchytila tie dva jablká, pekne sa mesiačikom poďakovala, a ponáhľala sa domov. Čudovala sa holena, čudovala sa macocha, keď videli Marušku prichádzať. Otvorili jej a ona im podala dva jablká. Čiže si ich otrhla, spýtuje sa holena. Vysoko na vrchu rastú a dosť ich je tam veru, povedala Maruška. Nebolo tej viac treba, len počuť, že ich je tam ešte dosť. Nuž ty pluha, ty na nič hodnica, tak prečo si ich viac nedoniesla? Či si ich varí cestou pojedla? Osopila sa na ňu holena. aj sestra Milena, nezjedla som ja veru ani jedno. Keď som prvý raz som potriasla, spadlo prvé. Keď som druhý raz, spadlo druhé. A viac mi triaz nedali. Volali na mňa, aby som už domov šla, hovorila Maruška. Bodaj ťa parom uchytil, nadávala holena a chcela Marušku zbiť. Macucha nelenivá, jej už i pápek dávala, lenže Maruška sa byť nedala, utiekla do kuchyne a skryla sa pod pec. Maškrtná holena prestala nadávať a pustila sa do jablka, podala aj materi. Také sladké jablka, jak živne jedli, Namaškrtili sa ešte len teraz. Podaj mi, mamo, kožúšok, sama pôjdem do hory. Tá pľuha by nám ich cestou zase pojedla. Veď ja nájdem to miesto, čo by priam pekle bolo a poráňam tie jablká, nech by aj sám čert na mňa volal. Šla holena do hory. V snehu tam celé múry a niekde ľudská stúpaj. Blúdila, blúdila a chod na jablká ju ťahala čoraz ďalej, ako by ju niekto poháňal. Tu zazrela pozdialek svetlo. Pustí sa k nemu príde k vatre, kde dookolo a sedia dvanácti mužovia. 12. mesiačikovia. Ale nepozdraví sa im, nepoprosí, iba vystrie dlane proti ohňu a zohrieva sa, ako by to len pre ňu bolo. Na čo si si prišla? Čo tu hľadáš? Rozmrzel sa na ňu veľký sečeň. Čo ťa do toho, ty starý blázon? Tebe netreba vedieť, kade a prečo si ja tu chodím ocekla mu holena a pobrela sa do hory, ako by tam už hotové jablká čakali. Veľký sečeň zmrašil čelo a zakrútil kiakom ponad hlavu. V tej chvíli sa nebo zachmúrilo, vatra uhasínala, zadol studený vietor, sypal sa hustý sneh. Holena nevidela ani na krok a čím ďalej, tým väčšmi sa zabárala do závejov. Nadávala na Marušu aj na celý svet. Údy jej krehli, kolená sa podlamovali, až načisto klesla. Čaká mať holenu, vyzerá von obvočikom, pod chvíľou vyjde predo dvere. Čas sa míňa a holena neprichodí. Či sa ju o tých jablk nechce, či čo je to? Musím sa sama pozrieť, hovorí si matka. Vezme kožúšok, zakrúti sa do obrúska a pod za dievkou. Sneh sa sype čoraz hustejší, vietor podúva čoraz studenejší, záveje ako múry. Brodí sa cez ne a vyvoláva na céru, ale neozve sa jej ani duša. Zablúdi už sama nevie, kde je a nadáva na holenu aj na celý svet. Údy jej krehnú, kolená sa podlamujú, Sklesne tam aj ona. Doma Maruška navarila obed. Opatrila, podojila kravičku, ale ani holena, ani masocha neprichádzajú. Čiže sa tie tak dlho bavia, trápi sa Maruška, keď sa dá večer pod praslicu. Sedí pri nej do noci. Vretienko je dávno plné a o tých ani chýru, ani slíchu. a ja, čože sa tým prihodilo, trápi sa dobre dievča, a úzkostlivo pozerá von obvočikom. Na druhý deň čaká s raňajkami i s obedom, ale nedočká sa viac ani holeny, ani macochy. Obez v hore zamrzli. Maruška zostala po nich, chyška, aj kravička, aj záhradka, aj pole a lúčky okolo domu. Kým sa otvorila jar, našiel sa k tomu i hospodár, šuhaj driečný, priženil sa k Maruške a dobre im bolo obom pri pokoji. Pokoj a láska sú nadovšetko.